Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorí sú zvedaví, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. A dnes ich budem naozaj miešať, aby nám nemohol nikto vyčítať, že nemiešame. Ja som Marpa Čoltes, komentátor televízie JOJ a oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME. Čo si ty tento týždeň komentoval v tejto, v tejto šialene horúcej úhorke? To som chcel týmto začať, že naozaj už nás zdá sa trochu priškripla úhorka, takže ja som komentoval, zdá sa mi také vlastne až, až technické veci, hej, že myslím si, že komunálne voľby a akým spôsobom sa tam preratávajú mandáty a aká je to nespravodlivosť. Ja inak nie som proti tomu, aby si to vysvetlil. Ja na toto nemám jednoznačný názor, lebo alebo to je tak, nie, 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 nie nezaujímam sa o to dosť, aby som na to mal názor, keďže som prvých 10 rokov svojej kariéry pôsobil v regióne a Viem, že tak komunálna politika pripomína výrobu parkov ešte oveľa viac ako parlamentná. To znamená, Ale... že nechceš vidieť, ako to vyzerá, hej? Videl som, ako to vyzerá a neviem si predstaviť, že aký je v tom rozdiel, či máš v parkoch, že 1% podielu ľudských vlasov a nechtov alebo 2% a či tam pridaš aj šváby, alebo nepridaš. A napríklad si myslím, že je celkom zaujímavé vysvetliť, že v čom ty vidíš priestor na zlepšenie komunálnej politiky a na skvalitnenie, lebo tako, je to, je to legitímne, len ja som sa nad tým nikdy nezamýšľal. Takto priestoru, ja tam vidím strašnú spústu, ale v prvom rade v inom... <laughs> v inom žánri, ako tom, o, ktorému som sa venoval v tom komentári, lebo to bol volebný systém. Ja si teda v prvom rade myslím, a toto je asi do veľkej miery kliše, ale podľa mňa toto je oprávnené kliše, že proste máme ten komunál strašne prerastený, akože úplne patologickým spôsobom, že máme dve či tri tisíc obcí, to je úplne absurdné. Je, je nemožné to potom efektívne spravovať. Máme obrovské množstvo poslancov, starostov, proste strašne veľa vecí sa míňa na režiu, je to neefektívne, pomalé. Taký obľúbený môj príklad je, že myslím, že sa používa, že Vancouver a tam vlastne akože celý Vancouver obstaráva ako z hľadiska toho politického vedenia, sa mi zdá, že tam je 9 ľudí zhruba, hej? Čiže ja nehovorím, že to je jediný dokonalý systém, ale nejakým spôsobom ťa to inšpiruje. Ale nie o tomto nie tomuto som sa venoval. Venoval som sa totiž volebnému systému a ja som si to nikdy neuvedomil, lebo som sa do toho poriadne nepúšťal, hoci napríklad volebné systémy, to je, to je môj pomerne obľúbený žáner v rámci politickej vedy. No ale kolega z denníka N sa tomu prizrel, Daniel Kerekeš, potom sme to prevzali aj my do denníka Sme, lebo sa nám to zdalo ako pomerne dôležitá téma. No a on sa pozrel na volebné obvody a akým spôsobom sa dostávajú poslanci z jednotlivých volebných obvodov do zastupiteľstiev a zistil, že sú tam obrovitánske rozdiely, zvlášť teda vo väčších mestách ako je Bratislava a podobne kde máš to mesto proste rôznym spôsobom rozkrájané. a zistil, že, teraz nebudem hovoriť konkrétne príklady, ale proste, že v rôznych obvodov ti, ti môže, môžeš potrebovať až 10 násobok hlasov na to, aby si sa stal, a, respektíve máš až rádové rozdiely v tom, koľko voličov pripadá na jedného poslanca v zastupiteľstve naprieč jedným mestom, čo je proste obrovský problém, lebo potom niektorí voliči sú nadreprezentovaní a, a niektorí voliči sú podreprezentovaní. A to vzniklo podľa mňa tak, že vlastne tradične z našej e, slovenskej lenivosti. To nebol nejaký zlý úmysel, že niekto e, z Karlovej vsi, alebo potom ne, alebo tuším, že z Devinska Nová Ves bola taká, že e, veľ, veľmi nadreprezentovaná, tak, takže by on chcel byť nadreprezentovaný, tak by to takto nejak pokreslo, ale nie, my sme leniví, takže my sme napríklad tie volebné obvody nakreslili podľa toho, ako sú nejaké, že meské štvrtie, alebo časti a tak, a potom tak nejak v zásade náhodou... E, sa tam pridelili počty poslancov. A, že tam boli takéto obrovské diskrepancie, to bolo v zásade každému jedno. Čo vlastne platí akože aj na mňa tá kritika, alebo na nás všetky, že sme si to vlastne... To, to som chcel povedať, že mne je to dodnes úplne jedno. Ja tomu aj rozumiem, že, to nie je úplne téma číslo jeden, ale aj tak sa názdávam, že jedna z dôležitých vlastností demokracie je... Mm, Dôvera občanov v to, že, že to funguje demokraticky, že je tam. A, a podľa mňa, k tomu patrí aj nejaký typ rovnosti hlasov. A, a to vnímanie je veľmi dôležité. To znamená, že vlastne kým sme o tom nevedeli tak to nemusel byť až taký problém. Ale keď už o tom vieme, tak mali by sme sa usilovať to napraviť. Dobre, nie je to potom tak, že by si vlastne musel mať odlišný volebný systém vo veľkých mestách a v malých obciach, lebo keď máš obec, kde žije 200 ľudí a si volia starostu, tam je to to v podstate irrelevantné. Nepotrebuješ iný volebný systém a starostov by som do toho vôbec nemiešal, lebo tam máš vlastne... Chceš iba tie volebné obvody ako keby Tam ide prekresiť. o to presne, aby, aby boli, že zhruba... Buď môžeš to vyriešiť veľmi jednoducho tým, že volebné obvody jednoducho nebudú, to je podľa mňa úplne legitímna úvaha, nie som si úplne istý, či je nutné, aby sme mali akože zástupcov e, z Karlovej vsi a z Petržalky a, a proste z rôznych mestských častí. Oni majú zastupovať záujmy toho mesta ako celku. Toto je podľa mňa také trochu akože pomílené vnímanie politiky, že ty máš zastupovať nejaké parciálne záujmy. Toto sú veľmi špecifické problémy iba dvoch miest, Bratislava a Košice, ktoré majú že mestské časti, ktoré majú vlastných starostov a potom ešte majú primátora a... a, a mestské zastupiteľstvo a mestskú radu, ktorí sú ako keby... No oni ani nie sú úplne, že nad tým. tým. Maj, majú podelené kompetencie, kto by mal čo riešiť. Sú to mesta, ktoré sú zriadené vlastnými, osobitnými zákonmi, teda... Vieš, čo, tu už ideme naozaj, že veľmi do technikály, ale... Ono to nesúvisí tieto volebné obvody s, tou dvojštruktúrovou formou vládnutia. Volebný obvod je niečo iné zase ako, ako mestské časti. Volebných obvodov môžeš mať proste rôzne druhy. Môžeš ja mať... Trzien, hovoríme o obecných a mestských zastupiteľstvách alebo o samozprávnych krajoch? Hovoríme o obecných a mestských zastupiteľstvách. Neviem, lebo či sa toto týka toto aj samozprávnych sa krajov. Po, lebo toto sa potom naozaj, že úplne, že väčšiny Slovenska sa tento problém že žiadnym spôsobom netýka naozaj, pretože väčšina populácie naozaj na vidieku v malých mestách, kde každý presne vie, koho ide voliť. A v tej dedine z pravidla vládne priezvisko, ktoré má najhojnejší výskyt v telefónnom zozname, teda, alebo kým ešte boli telefónne zoznamy papierové. Ja som k tomuto zažil úplne čarovné príbehy, keď som naozaj ešte ako reporter chodil špeciálne po východe sa rozprávať s ľuďmi a teda písať o ich rôznych problémoch s ich obecnými zastupiteľstvami. A je tam také, že štos, ktorý mal obrovské obecné lesy a starosta ich celkom takže horúčkovito klčoval a obec na tom veľmi dobre zarábala, ale zároveň starostov Švagor, ktorý bol právnik, mal paušálnu zmluvu na zastupovanie obecného úradu, a jeho cena bola zhruba taká, ako, bola roč, ako bol ročný výťažok z predaja toho dreva, že to šlo do miliónov korún, ktoré mu platili. Lebo obecné zastupiteľstvo mu to schválilo. Lebo v podstate, ako keby... Ten starosta mal najviac príbuzných v obci a všetci vedeli, že vždy on bude starosta historicky. A tam to došlo tak ďaleko, že ľudia si spísali nejaké referendum, kde od neho žiadali, aby vypísal predčasné voľby, keď splnili všetky zákonné náležitosti. On ignoroval referendum, teda ignoroval petíciu, ignoroval protest prokurátora, ignoroval dokonca nález ústavného súdu. To, že pomerne silný hráč, treba povedať. Je to silný hráč, ale obecné zastupiteľstvo, ktoré, lebo to je naozaj tá jedna rodina, ktorá si tam sadne, vzalo na vedomie nález ústavného súdu, ale nekonalo a nedá sa s tým robiť nič, pretože zákon o obecnom zriadení nepozná žiadnu sankciu, v podstate nemá ako trestať tých ľudí alebo donúcovať. Navyše, keď ti čokoľvek odhlasuje to obecné zastupiteľstvo, to je kolektívny orgán, čiže v trestnoprávnom konaní už vôbec a starosta len vykonáva vôľu obecného zastupiteľstva. A, neviem, ako je to možno v takých tých väčších, bohatších obciach, ale v tých malých, zastrečených je to naozaj o tom, že najsilnejší rodinný klan alebo nie, niekde to môže byť, že najsilnejší podnikateľ v dedine. V malých mestách je toto veľmi podobné, že kto je s kým ako zosieťovaný, prepojený. Nehrá tam skoro žiadnu úlohu to, že kto je formálne za akú politickú stranu. Tam vznikajú že úplne divoké koalície typu že SMK z SNS na niektorých úrovniach lebo naozaj toto tam nikoho nezaujíma. Naozaj, osobne poznáš svojich obecných zastupiteľov a starostu, sú to tvoji susedia, ktorých denne stretávaš neustále všade v obchode, v krčme, v práci, na ulici. Čiže toto vidím ako špecifický problém veľkých miest, kde by to bolo možno riešiteľné práve v rámci toho, že oni majú aj tak trochu iný ten režim a sú zriadené nejakými osobitnými zákonmi, tak tam by sa dali možno riešiť tie volebné obvody. No, ale tá dedina nemá volebné obvody, ani to malé mesto v zásade. Mesta majú volebné obvody. E, hovorím, e, nezamieňajme si, že mestské časti s volebnými obvodmi, ja nechcem ísť do, do, do technickej e, diskusie, e, lebo, lebo by sme akurát e, unavovali poslucháčov a podľa mňa aj teba. Ale podľa mňa, teraz budem trochu na teba zlý, podľa mňa títo strašne banalizuješ, zjednodušuješ. Ja, ja tomu rozumiem, že, že je dobré byť aj vtipný a, a, a dobre sa rozpráva o tom, ako to funguje v tom komunále, ale podľa mňa, a, ak to tak je, ako si to opísal, tak to nie je dôvod na to, aby sme nad tým mávli rukou, ale aby sme sa nad tým napríklad zamýšľali, že čo sa s tým dá robiť. A, a podľa mňa, treba sa k tomu postaviť poctivo a so všetkou vážnosťou a napríklad toto je jeden z tých príkladov, kde vidíme, ako to je a a dovolil by som si nesúhlasiť aj e, s tým, čo si vravel o tom, že, že tam sú vlastne politické strany alebo idei irrelevantné. S týmto prístupom, e, respektíve s touto premisou, k tomu prístupovali tvorcovia napríklad volebného systému a, a preto si povedali, že nebudeme mať e, vo voľbách v mestách a obciach, e, nebudú kandidovať politické strany. Vieš, keď ideš voliť, tak vlastne krúžkuješ konkrétnych ľudí. Tam síce v zátvorke máš uvedené, že e, ktoré strany ich nominovali alebo či sú nezávislí a podobne, ale, ale nevoliš kandidátky. A to práve vychádzalo z toho predpokladu, že tam je to irrelevantné. Čo podľa mňa vidíme v posledných rokoch, že to tak nie je. Že sami voliči si vyžiadali, plus máme ešte to, to dvojstupňové riadenie, že volíš primátora samostatne a zástupiteľstvo samostatne. A voliči si ako keby sami vyžiadali, lebo to má nejakú logiku, že keď si primátor, tak ty potrebuješ väčšinu zástupiteľstva na to, aby si niečo reálne presadzoval a preto vznikli tieto pseudostrany ako tým valo a podobne, a aby ty keď už volíš starostu, aby si mohol k nemu voliť aj primerané zástupiteľstvo. A, a napríklad podľa mňa úplne stojí za úvahu, či by sme nechceli mať normálne kandidáty. Aby, sa, aby, aby nevznikali takéto akože e, týmy, valo alebo čo to bolo vnitre, neviem si teraz povedať na meno toho poslanca, ale niečo podobné. E, e, moja manželka je z Osenice a tam presne niečo podobné vzniklo a podobne. Týchto príkladov je naozaj veľa a podľa mňa to ilustruje, že je, existuje tu dopyt, veď nemusí to byť že strana v pravom slova zmysle, ale nejaká kandidátka, kde sú už naozaj ľudia, ktorí sa zhodli na nejakom programe a chcú niečo presadzovať. A to sa podľa mňa dá spraviť, len by sme napríklad museli trochu chcieť a pristúpiť k tomu s nejakou vážnosťou. Lebo aj to, čo ty si opísal, že ak to tak opäť je, že, že vznikajú tie zastupiteľstva tak na základe nejakého rodinného klanu, aj to je spôsobené vlastne strašne zlým volebným systémom. A zase nechcem ísť do technikály, ale on je podobne nespravodlivý ako, ako tá e, rôzna veľkosť obvodov, respektíve e, nespravodlivý pomer poslancov. My máme totiž práve kvôli tomu, že tam nemáme politické strany, vieš, nemáme kandidátky, nevieme to tým pádom percentuálne rozpočítať, tak máme tzv. väčšinový viac mandátový volebný systém. To znamená, že ty volíš tých jednotlivých poslancov a potom oni sa dajú do poradia a, a tí, čo majú najviac hlasov, hej, že volíš napríklad siedmých, tak tých prvých sedem proste tam zoberieš a majú všetci rovnaký hlas. Čiže potom sa stáva, že napríklad nejaký akože elitný kandidát, hej, získa povedzme 10 tisíc hlasov, ale ten siedmy, lebo, lebo toho volí naozaj strašne veľa ľudí, a, ale ten 7 už ich bude mať len 453 a budú mať rovnaký hlas. A, pritom tých 10 tisíc ľudí vlastne zbytočne dávalo, akože, vieš, že stačilo tomu prvému, keby dali 500 hlasov a ďalších 9500 mohli rozdať nejakým iným svojim kandidátom, ktorí by sa tam napríklad dostali. A, a no, už vidím, aký si znudený, že ono to je, že nikoho nezaujíma, ale podľa mňa to je, že dôležité na to, aby sa spravodlivým spôsobom distribuovala vôľa občana. Uf, asi som bol trochu moc štátotvorný, ale toto je napríklad vec, na Pred, ktorej Pred, pre, že občan má vôľu, ktorú chce presadzovať a ktorá je pre ňoho dôležitá, čo je veľmi ušľachtilé a ja ti k tomu teda želám veľa šťastia do budúcnosti. Na úrovni logiky tvojej úbahe samozrejme nie je čo vytknúť. Ja som hovoril o nejakej aplikačnej praxi, čiže ty si to vieš túto, že na stole nakresliť tak, aby to bolo nie ideálne a dokonalé, lebo to politika nebude nikdy ani nejaký systém nebude nikdy dokonalý. Ale ja rozumiem tvojej idei, že ako by sa dal zlepšiť myslím si, že v praxi by si naša národná mentalita veľmi rýchlo našla cestičky, ako sa vrátiť do súčasného stavu, ktorý ja najvyššie nepovažujem za taký katastrofálny, lebo spomen si naozaj len na posledné že naše že veľké krízy, COVID, vojna na Ukrajine a utečenci, samozprávy fungovali vždy oveľa lepšie ako štát. Takže relatívne dobre obstáli, zvlášť pri tom covide. Takže nie je to až taká pohroma. Ja nehovorím, že ten výsledok je nejaký ba, katastrofálny. Naopak, o, o, si ja si... teda naozaj komunál to je vec, do ktorého som nikdy nechcel vidieť, lebo vždy som o tom počul tie najhoršie veci. Ale napriek tomu, ja si nemyslím, že si to zaslúži banalizáciu tá, tá, téma, že vlastne ešte ako takto funguje, tak do toho nepchajme prsty, keď vidíme nejakú akože fundamentálnu nespravodlivosť. presne o tom ide, lebo ja som ten, čo sleduje tie praktické efekty a nie politologickú teóriu a predstav si, že nás náhodou budú počúvať a táto aktuálna vládna moc začne pchať prsty do volebného systému v komunálnych voľbách. Chceš to? Musím so všetkou povedať, vážnosťou sa te pýtam. Chceš to? Musím povedať, že toto je naozaj najvážnejší argument, ktorý si predniesol a, a toto uznávam, že, že špeciálne táto konkrétna koalícia, by podľa mňa lebo s volebným naozaj nie je rozumné sa, sa len tak hrajkať a oni by isto prišli na nejaké geniálne myšlienky, ktoré ešte nikde na svete nikto neobjavil, ale, ale oni by... No, tak táto by napríklad nemusela... však mňa ani nejde o to, aby sme zajtra zmenili volebný systém, ani možno ani v najbližších dvoch voľbách. Ty si ale... teraz mohol podľa spôsobiť veľké nešťastie nechtia s najlepším úmyslom. Máme to šťastie, že súčasná koalícia je tak zamestnaná svojou vlastnou koaličnou krízou Nestihajú sa ani nadýchnuť, že určite nebudú počúvať, o čom my dvaja mudrujeme pri káve. To si veľmi dobre premostil, takže považujem tému komunálu za, za viac menej uzavretú. My sme tá... si ho mali nechať nakoniec, lebo a teraz nás už aj tak všetci vypli. Je, je to, ale aspoň je to dosť... Môžeme si hovoriť. áno. Lebo táto vládna kríza to je ja, si nepamätám, že či som niekedy niečo také videl, že my máme ako keby že vypovedanú zmluvu koaličnú a vtedy sú politici, že strašne nervózni, horúčkovi to na niečom pracujú, aby to fungovalo nejako inak. Ale my na Slovensku tu máme že úplne že zázračné, v zásade ticho. Dobre, je pravda, že... Posielajú si odkazy posielajú Posielajú si odkazy, ale aj tá intenzita sa mi zdá, že už ustala, že už počujem vlastne odkazy len z toho táboru Oľano, ktorý pod chvíľou zopakuje, že Igora si nedáme, keď to mám tak zvulgarizovať. To oni tak rozprávajú, ja aby som ministrovi financie nikdy takto nepovedal, takže aby som to ešte raz preložil, tak Igora Matoviča uh, my si nedáme. Oni tam majú zrejme menej formálne vzťahy. No, veď vo vnútri. ja som to len uviedol no, na Sú to mieru, takí obyčajní to... ľudia, ktorí sa na nič nehrajú a dokonca ani na to, že majú rozum. No, ani, ani sa tým zvlášť netajú, oni sa tým vlastne vystatujú, že, že oni sú uh, úplne najobyčajnejší. A a nevyznačujú sa zvláštne nejakými pozitívnymi vlastnosťami v nejakej väčšej miere. No, čiže tam je proste, že ticho tma a ja rozmýšľam, že či to vlastne ten Richard Sulík asi neurobil trochu zle napokon. Lebo ja som rozumel tomu, prečo dal ten termín až do konca leta, len som si myslel, že on bude mať nejaký že príbeh, niečím bude proste naplňať to mediálne prostredie. Ja viem, že je uhorka, takže netreba až toľko, ale mal by si mať podľa mňa niečo. A mne mňa sa zdá, nikdy, že... On... Mňa nikdy neprestane baviť hovoriť, že ja som to povedal a ty si som mu vtedy nesúhlasil, že ten koniec augusta nie je optimálny termín, lebo to tak celé pôjde do stratená, podľa mňa. No teraz to tak vyzerá, že áno, dal by som ti teraz už asi viac za pravdu, len som si naozaj myslel, že keď urobíš taký vážny krok, tak to máš premyslené a nielen len akože strategicky a v tom, že to svoje ultimátum napríklad myslíš úplne vážne, čo podľa mňa Richard Sulik naozaj myslí, ale máš to aj komunikačne proste vymyslené, akým spôsobom to budeš saturovať, povedzme, hej, že tie nasledujúce dva mesiace vtedy. Nechcem byť zlým prorokom, ale toto môže byť o sebe, samé o sebe stratégia od samého počiatku. Ja teda nepodozrievam Richarda Sulíka, že no, on má nejaké strategické schopnosti. Niekedy sa to môže vyvinúť ako stratégia aj náhodne že necháš veci, aby len tak šli samospadom a oni samé spadnú tam, kde si tých chcel, aby spadli, alebo kde ti to v danom okamihu vyhovuje, aby spadli. Mňa celkom zaujal taký rozhovor Ivana Štulejtera, taký náš bývalý kolega novinár, ktorý potom šiel robiť pre politikov v Šakovaku takú PR robotu a teraz poradcuje u premiéra Hegera. A predtým robil pre Richarda Sulíka SAS niekoľko rokov. Čiže on nás veľmi dobre pozná obe strany sporu. A hoci v tom rozhovore hovorí niektoré veci, kde má ako jeho bývalého kolegu obchádza taká tá, ten, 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 taký ten pocit sprostredkovanej hamby, že on bol jeden z nás a teraz e, z neho padajú tieto perly ducha. Ale napriek tomu on tam naznačuje, že veď v konečnom dôsledku to ešte nemusí celé dopadnúť tak horšie. Že on si za istých okolností vie predstaviť, že, že v si Igora nedajú a že ten Richard Sulík to nakoniec, e, že s tým aj bude súhlasiť, len by na to musel mať nejaký dobrý dôvod. A nemyslím si síce, že napríklad my dvaja si vieme predstaviť taký dôvod, ktorý by takýto krok ospravedlnil mimo veci, ako je, že invázia Marťanov a celé ľudstvo sa spojilo, pretože inak nás vyvraždia všetkých. Že veľký extrém by sa musel stať, ale druhá cesta je práve toto krásne, pomalé vyšumenie témy, že ľudia z toho už budú podľa mňa takí unavení do konca augusta a otrávení a znechutení že je možné, že no bude tu taká tá spontánna reakcia, že viete čo, pán Suli, že na to. No, na toto som narážal. Že Urobte, tak... čo musíte, však my vás chápeme, ako aj tak od vás nikto nič nečakal. Zlepte to. Presne to som mal na mysli pod tým, že nesaturuješ tú tému, že, že neprizvukuješ nepodčiarkuješ, aký je ten dôvod, lebo vlastne už sa trochu aj zabudlo a tak, vieš, že prejdú nejaké mesiace, že toto môže byť tá chyba. A takto, ja si myslím, že Respektíve, nemyslím si, že to bude mať vplyv na to, ako sa Richard Sulík rozhodne v tom zmysle, že by zostal v koalícii aj s Igorom Matovičom ako ministrom financí, respektíve členom vlády. To podľa mňa on neurobí, ale môže to mať vplyv na to, ako mu to poškodí potom ten odchod z tej koalície, že bude pre voličov menej pochopiteľný a tak je napríklad možné, že je to aj Richardovi Sulíkovi jedno, hej, že on si proste povedal, že buď uh, tam budeme bez Igora Matoviča, alebo tam uh, nebudeme a dám si na to termín do 31. augusta a tak to zaklapol, hej, a že a, a, a keby, že dejí sa vôľa Božia, že mu vlastne na tom možno až tak nezáleží, hej, Ž, že dospel k tomu rozhodnutiu už s nejakou únavou a frustráciou a že dobre, nech je, tak je. No podľa mňa jedna z veľmi e, priechodných, ja teda nie som politický stratég, ja skôr hodnotím tie trendy, ktoré sa aktuálne reálne dejú a vysvetľujem, kam smerujú. To je moja práca nevymýšľať pre nich e, nejaké politické stratégie a taktiky. Ale <kým> Viem si predstaviť, že ja na mieste Richarda Sulika by som ani nechcel, aby došlo k nejakej dohode, pretože ja si teraz pekne odídem do opozície a z tej opozície budem trolovať najnenávidenejšieho politika v dejinách, e, nieže Slovenska, ale tohto geografického územia od e, Triasu a Júri až po súčasnosť a budem je, si na tom naháňať politické body. Vieš čo, nie je Toto, to toto podľa mňa je možná stratégia. Nie som si Stačí bolo... sedieť v opo o, on, on, sa to on sa to mohol naučiť od Igora Matoviča, že keď sedím v opozícii, a veľmi vtipným, zlomyselným, kreatívnym spôsobom trolujem tých ľudí, ktorých všetci nenávidia. Ešte môžem aj zostavovať vládu jedného dňa. Áno, ale je rozdiel v tom, že respektíve záleží aj na tom, v akej si opozícii. V tomto bude mať SAS veľmi nevďačnú situáciu, ak to tak dopadne, že odídu z tej vlády, že z koalície vlastne odišli, teda že už sa do nej nevrátia. <ský> keď to tak poviem, lebo oni zostanú v opozícii s Robertom Ficom, s Kotlebom, s Mazurekovcami, s Petrom Pelegrínim a vlastne keď budú robiť vláde zle, alebo jej nie pomáhať, bude to proste voličmi vnímané z časti tak, že sa ako keby pridali k Robertovi Ficovi a Kotlebovi. A akokoľvek sa ti to môže zdať nie logické, v niektorých situáciách to tak bude pôsobiť a niekedy to aj bude logické. Napríklad, Celkom nevyhnutne sa v takej situácii stane, <coughs> pardon, že niekto podá návrh na odvolanie Igora Matoviča. A na to, aby si ho odvolal, ty potrebuješ 76 hlasov za, za odvolanie. No a teraz s tou retorikou, čo SAS rozprávala, tak sa, by sa ti zdalo úplne logické, že samozrejme budeš hlasovať za jeho odvolanie, veď to teraz žiadajú. Ale zároveň vieš, že na to, aby si to presadil, aby to malo ten e, výsledok, tak by si sa musel spojiť e, s tými opozičnými hlasmi, ktoré som menoval. A, a ty to vieš e, dopredu. To znamená, že ak ho chceš odvolať, tak vieš, že vedome, fakticky ideš spolupracovať s tými fašistami roz, a smerom. Ro, prepač. Rozumiem, čo hovoríš, každý rozumie. <kým> Dovolím si upozorniť na to, že prečo by si tých chcel, <kým> aby odvolali Igora Matoviča? No, lebo si to rozprával celý čas. No, ty si to síce rozprával, ale veď práve ty sa postavíš zlatý milý ňuňuško a povieš, že ani ja nechcem, aby tam bol a ďalej likvidoval túto krajinu, no ale nemôžem ja s Ficom a s fašistami hlasovať. Čiže my len odídeme zo sály a nezúčastníme sa toho. To je prvá vec. Druhá, ty reálne chceš, aby tam bol ten Igor Matovič čo najdlhšie, lebo čím dlhšie tam bude, tým menej hlasov bude mať v najbližších voľbách on a tým viac ich budeš mať ty rozumiem všetkému, ale komunikačne je to nevďačné, lebo napríklad... Dá sa to uhrať. Nehovorím, že sa to nedá uhrať, ale z toho plynú proste nejaké problémy. A, a to isté platí napríklad, keď sa budeme rozprávať o potenciálnych predčasných voľbách a podobne. Nejaké, nejaké, problémy plynú úplne zo všetkého, ale keď si zobrieš základnú situáciu, že ty si nejaký koaličný partner, ktorý sa rozhodol, že v tejto vláde som skončil, že si to naozaj, si to takto upracuješ v hlave, že cez túto stanicu pre mňa už vlak nejde, končím, odchádzam, ty sa už sústreduješ na najbližšie voľby. Nejaké problémy budú vždy. Budeš ich riešiť za pochodu. Ale tvojim primárnym cieľom je, čo najviac politicky ublížiť tým, ktorí tam ešte zostali a čo najviac politicky pomôcť sebe. A toto sa dá uhrať v takomto prípade. Čiže v tvojom... Práve pri tej šialenej nepopularite Igora Matoviča, ktorá bude len stúpať. On, on nie je, on z podstaty svojej osobnosti nie je schopný urobiť niečo, čo by ho znova urobilo populárnym. Ak bude SAS v opozícii dostatočne trpezlivá a šikovná a bude to hrať dobre, tak sa môže stať, že Oľano po ďalších voľbách nebude v parlamente žiadnym faktorom, že bude mať nula poslancov. Uf, to, toto sa mi zdá že trochu odvážne. Lebo tie voľby sú ešte že... relatívne ďaleko stále. Uf, nemyslím si, že toto je nejako dôležité v tomto kontexte, len mne sa zdá, že Igor Matovič na seba, lebo veď, čo si budeme hovoriť, Oľano, to je Igor Matovič. A to je jedno, že na seba Seročka s nejakými zamestnancami. Že na seba viaže dostatok hlasov na to, aby sa do parlamentu dostal asi takmer vždy. To, keď po tomto búraní republiky má stále záleží, ako, si, ako sa pozeráš na prieskumy, ale zrejme niekde medzi 7 a 10 percentami, tak vlastne už si neviem celkom predstaviť, čo presne by mal urobiť, aby to bolo horšie. Že to sa so vlastne nedá. Že všetci tieho, alebo veľká ešte, časť... Ešte nevládlo priamo s podporou fašistov, ešte súdy e, nepustili príbeľa e, rôznych obvinených, obžalovaných, e, ale respektíve teda, keď začnú právoplatne rozhodovať napríklad v niektorých kauzách, ako nám hrozí u Dobroslava Trnku, že súd povie, že veď to bol vlastne celkom iný typ nejakého prečinu a ten je už dávno premlčaný a vôbec sa tým nebudeme zapodievať. toto je inak, mne sa toto veľmi páči, lebo <kým> Igor Matovič hral na to, že on s holými rukami bojoval proti mafii a toto je jeho zásluha, že tu konečne zatvárajú ľudí, toto je narratív, a teraz sa mu to krásne vrácia, že to strašný backfire. Vždy, keď niekoho pustia a oslobodia, tak to, to je rana jeho základne, základnej politickej agende. A je to veľmi poučné, že politik nemá čo rozprávať o zatváraní ľudí. To nie je jeho robota. Nehovorí o tom, že on naozaj, on uniesol nejakú, nejakú tému a nejakú agendu, pretože jeho zásluha na tom, že si tú spravodlivosť robí svoju prácu, že sa rovná na to, že nula, nič žiadna. Tento proces sa naštartoval po zavraždení Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej pod obrovským verejným tlakom, keď už naozaj nikto ani od toho Petra Pellegriniho nemal gúráž dvihnúť telefón a zavolať nejakému prokurátorovi alebo súdcovi a povedať, že toho nechajte, to je náš človek. Už to vlastne nemal kto urobiť. Čiže ten proces sa naštartoval vtedy a, a nie je to, za to neďakujeme ani Pelegrinimu, ani Matovičovi, ani nikomu z politikov. To je to, že systému verejný tlak rozviazal ruky a on začal nejak fungovať. Asi stále nie na 100% výkon, ale určite oveľa lepšie ako predtým. A to ešte tak nejak samospádom dobieha, aj keď sa to zase začína trochu brzdiť. A to je zásluha súčasnej garnitúry, že sa to zase začína zasekávať a brzdiť na niektorých úrovniach v konečnom dôsledku generálny prokurátor nie je práve ten ústavný činiteľ, ktorý budí v tejto krajine najväčšie záchvaty dôvery a vďačnosti v rámci procesu očistí spoločnosti a toho už volila táto garnitúra. Čiže to, toto bola jeho nosná kľúčová agenda, ktorá mu vybuchuje pod zadkom a tým, že toto bola agenda, ktorá na seba nabaľovala najviac emócií. Tak čím viac bude takýchto zlyhaní, tým viac mu ešte bude klesať popularita. Navyše v tej menšinovej vláde on nevyhnutne bude potrebovať podporu niekoho, o kom vykrikoval minimálne, že je fašista, alebo poťaž mu aj, že ho chce zavrieť do basy. Opakujem, to fakt nie je práca politikov kohokoľvek zatvárať. To je, to je najväčšia fujka v demokracii, keď nejaký politik začne hovoriť o tom, že kto pôjde do basy, lebo jeho do toho nič nie je. U, už by som ťa drzo prerušil. <coughs> Väčšina z toho, čo si povedal, mi znie logicky. Akurát z toho neviem dospieť k tomu istému záveru ako ty. To znamená, že by mal Igor Matovič strácať preferencie, lebo totiž prečo by to jeho fanúšikom malo prekážať? Prečo by oni sa mali obťažovať nejakou, nejakým logickým sledom myšlienok? Veď to by sa ani nikdy nedopracovali k tomu, aby volili Oliano respektíve jeho osobe. Ale ak už by sa k tomu dopracovali, tak už by od neho odišli ako tých, ja neviem, zhruba 15 až 20 volických hlasov, ktoré už od neho odišli. Tam, už... ja hovorím, že toto je jeho najjadrovatejšie jadro, hovorím, že to najjadrovatejšie jadro mu odpustí vlastne úplne hocičo, keď bude hlasovať s fašistami, tak povedia, rozhodia rukami, no tak keď on vyhral voľby a chce vládnuť a tí ostatní nechcú, no tak on je vlastne na to odsúdený, aby nám páchal dobro s fašistami a niečo podobné bude platiť aj pre ten zvyšok. Čiže mne to proste na teraz nevychádza, prečo by to malo byť horšie, môžem sa samozrejme aj míliť, stáva sa mi to pomerne často. Tu by som a teraz budem taký asi, že nudne z veľkej perspektívy pozerať na veci nejakej takej systémovej. Silná stránka Igora Matoviča bola tá, že on bol iba Igor Matovič. Keby si sa opýtal pred 5 rokmi, že čo je Igor Matovič, že je pravičiar, ľavičiar, liberál, konzervatívec, nikto by nevedel odpovedať. A ale teraz, keď bude chcieť uživiť, udržať pri živote menšinovú vládu, mu nakoniec neostane nič iné, ako sa naozaj prihlásiť k tomu, čo on vnútorne je. To je naozaj ten bigotný kresťanizmus. To je aj naozaj tvrdé jadro jeho politické. sročky Je bigotný kresťanistický taký ten zbor tam, ktorý je navyše dobre poprepájaný naprieč celým politickým spektrom. Oni sú temer všade a poznajú sa a dokážu spolupracovať, to mu zase ukrojí z toho zvýšku, ktorý mu tam zostal. Pretože tam sú ľudia, ktorým sa síce páči to, že, že on je joker, okay, ale, ale toto sa im spáči. To by na im bude prekažiť. Takto mu budú všade ubúdať nejaké percentička. A ja tiež sledujem čísla prieskumných agentúr, sledujem ich 20 rokov a v posledných nejakých desiatich minimálne to bolo alebo aj 12, to bolo naozaj prakticky pred každými voľbami tak, že nejaký môj vlastný odhad, kľudne to nazvi, že moja komentátorská intuícia bola významne presnejšia ako ich namerané čísla. Teraz nechcem naskočiť úplne na tú hru, ktorú hovoria politici, oni hovoria vždy, keď sa im nepáčia čísla, že my agentúram nedôverujeme a keď sa im páčia čísla, tak zrazu agentúry sú ňuňu a fajn. Ja už si udržiavam od prieskumov obrovský odstup, stále ich beriem ako nástroj, ktorý mi ukazuje nejaké krivky dlhodobé, že trend, ale to, že oni teraz merajú oľano nejakých 7 až 9, toto by som ja nebral úplne vážne. Stačí sa naozaj spomenúť, ako vybuchla najrenomovanejšia agentúra v posledných voľbách, ešte aj pri Exit Pole, o ktorom sme si mysleli, že ten sa nedá zle odmerať a zbabrať. Sme a oni ho zbabrali tak fatálne. A vždy počujeme od nich, že milión všelijakých zdôvodnení ex post, že prečo nám to nevyšlo. Ale mňa to nezaujíma. Váš job je urobiť to tak, aby sa na to napríklad politický komentátor mohol s nejakou štatisticky odmerateľnou rezervou spoľahnúť. A to, to už dnes nedokážu. Čiže toto by som ja nebral úplne ako písmo svete, že ešte stále im merajú, že by preliezli kvórum, tak ho prelezu, Nemusia. Ja nehovorím, že to je písmo svete, veď aby by som zrejme niečo podobné vrával, aj keby som tie prieskumy nesledoval. Tu sa mi asi žiadal len jedna vec, že aspoň, teda veď o fokuse sa rozprávame. Nechcel som ich úplne tak, lebo nechcem ja im ubližovať, len, ani ja vôbec len pripomínam, pra, práve, že, že mi... také to bolo. Chcel som Opakovane. vlastne pozitívne povedať, že oni sa napríklad k tej chybe postavili čelom a naozaj povedali, že toto bol, že vlastne veľmi zlý exit poll, aj pomenovali nejaké chyby, ktoré urobili, čiže, čo samozrejme nič nemení na tom, že to bolo zle, ale aspoň akože čestne sa k tomu postavili. Oni tam, myslím si, že pán Slosiarik vravel, že, že oni konštruovali nejaký model, hej, že chceli vstúpiť do nejakej novej vody, že aby to bolo presnejšie, tak nejako, nejako chceli vážiť ako tú, tú, spôsob, ako im odpovedali tí ľudia nejakými bulharskými konštantami. No a, a nevypadlo to teda úplne dobre, takže možno na, budúcu, na budúce budú o niečo bystrejší. A možno by som toto kolečko už tak zľahka teda ukončil že, tou saskou. Teda vlastne nám z toho vychádza, že ty ma opravíš, ak sa mýlim, že vlastne Richard Sulik už by teda mohol kopnúť do vrtule a povedať, že dobre, porozprávali sme sa, vy trváte na tom, že ho tam vo vláde mať budete, my trváme na tom, že vo vláde s ním nebudeme. Čiže vlastne už ako keby je aj také nedôstojné si toto stále opakovať, že ja, možno, že už by bolo rozumné posledná veta, normálne prísť do paláca s tými demisiami? Ja si myslím, že za týmto celým reálne mohla byť aj taká úvaha, že keď budeme dosť dlho čakať, možno príde do paláca s tými nie demisiami, ale návrhmi na odvolanie premiér a my budeme z obliga, že nie my sme dali demisie, ale nás vyhodili. Ale k tomu Lebo... už nedôjde. Lebo do volie by si to už potom volič pamätal také, že vykopli ich z koalície, neodišli z koalície. To, to je jedno, že ako to... Za, že kto, lebo každá bitka začína tak, že ja som mu len vrátil a špeciálne medzi Igorom, a, Igorom Matovičom a Richardom Sulíkom, to, to je tento efekt, hej, že oni obidvaja iba vrátili prvú facku, že už, už nikto nikdy nebude schopný povedať, že kto je viac na vine v tom, ako veľmi je to medzi nimi jedovaté, lebo to začalo naozaj niekde za vlády Ivety Radičovej. Čiže mohla byť za tým táto úvaha, ale ona evidentne zlíhala. Že Tentokrát sa podarilo premiérovi Hegerovi trafiť do dverí, do správnych dverí a neboli to dvere paláca a nemal pod pazuchou tie návrhy na odvolanie ministrov S.A.S. A už to neurobí podľa mňa. A to... on to vie, že toto by bola veľká hlúposť. Ja som povedal, že k tomu nedôjde, čo, čo si nie som istý. Chcel som to upresniť, že predseda vlády úplne jednoznačne hovorí, že on to nespraví. A nikto a... iný nemôže. A... Isté. A teraz tým, že SAS ako keby vyčkáva, tak vlastne hovorí, že ten premiér, že oni sa spoliehajú na to, že si pošliape po jazyku, že to vlastne on takéto závažné vyhlásenia len tak trepe do vetra a keď sa tá kríza vyostrí, tak urobí pravý opak toho, čo opakovane rozprával, čo mi sa zdá, že tak máš ho už nejakým spôsobom vziať za slovo, že si naozaj premiér, hovoríš to s celou vážnosťou, tak na čo vlastne budeme čakať do toho augusta? že, že Vieš, že mne sa to zdá... Je to vždy ten istý ja... slovný ping-pong, lebo na to zase povie premiér, že veď keď sa tak ponáhľate a chcete odísť, nech sa páči, choďte do paláca s demisiami a ja to za vás riešiť nebude. Ale, ale veď, ste, veď preto vravím, že SAS ho má vziať a... za slovo a prísť tam vlastne ano, už s tými už, demisiami. už teraz reálne SAS keby chcela konať, že politicky čestne, tak už v tom paláci mali byť nástupení a mali prezidentke odovzdávať svoje demisie. Ja si myslím, že ani to sa do konca augusta nestane a myslím si, že v skutočnosti si myslím, len neviem, či sa to patrí hovoriť na hlas, že za tým nie sú politické, ale také tie normálne ľudské dôvody. Je leto, je teplo, ležíš niekde pri slanej vode, nebudeš sa ty vrácať do dožeráva rozpálenej Bratislavy preto, aby si utekal za Zuzanou Čaputovou nejakou demisiou. Ešte na tom betónovom námestí, kde to tiež celé je rozžeravené. rozžerávené. dopraje, že ešte svojim ľuďom presne to, to pokojné leto, lebo veď oni už vlastne ani nekúria, nesvietia. Ani oni sú naozaj v takom tom režime nejakej polodemisie. Chápam, ktorý, ešte... ktorý je dokonca aj úplne legitimný. Zobr si nejakého Branislava Grölinga akože na čo on má riadiť ministerstvo, keď všetko za ňo už vyriešil Igor Matovič s premiérom Hegerom. Alebo však kľúčové boli platy učiteľov, ktoré boli absolútne nepriechodné bez zvýšenia daní, kým sa nenašlo, kým, riešenie. Kým sa nenašlo riešenie bez neho, že zvýšime učiteľom platy bez zvýšenia daní čo on má v tom úrade robiť, povedzme, ako úplne vážne. Takže ja ja tvoj vám... šéf ti povie, že síce som ťa neprepustil, ale nedávaj tu, že ty, ty niečo manažuješ. Že, že, že je to nadnárodná korporácia a že toto je nejaký, že top management. A teraz pried predseda predstavenstva povie, ja neviem, nejakému riaditeľovi pre financovanie, že ty už s bankami z môj nebudeš komunikovať, to robím ja. Nebudeš rozhodovať ani o investíciách, ani o finančných tokoch vo firme. To všetko budem robiť ja, ale zostane ti kancelária, asistentka, sekretariat, auto, všetky benefity. Tam zalez do budy, aj klimu si smieš pustiť, keď je teplo a neotravuje. No, no čo urobíš, Tak ako, vezmeš kľúčov toho služobného auta, pôjdeš niekam, kde svieti slnečko a tečie voda a, a budeš si tam ležať a plať beží. No. Bol by si blázon, keby si robil niečo iné. Musím povedať, že si to asi vystiel pomerne presne, lebo ja mám tiež z toho taký ten pocit, e, neviem do akej miery sa s tým vedia poslucháči a diváci stotožniť, ale párkrát v živote som dal výplatu, vieš a to tak ve, e, výplatu. E, dal som výpoveď, výplatu som myslím ešte nikomu nedával, dal som výpoveď a vtedy, ak z teba niečo, tak spadne a ty do tej práce ešte chodíš, aj zo pár mesiacov, ale vlastne však niečo by si mala robiť, ale vlastne keď sa ti nechce, tak už aj nemusíš, že to už sa tak berie a potom to dospeje k tomu, že ti zostane ešte tých pár týždňov dovolenky, takže už si vlastne, že čerpáš dovolenku a tak nejak, že na voľnobech to dorazíš. A toto vlastne vyzerá teraz tak, akože s tou účasťou niektorých ministrov SAS vo vláde, hoci aj by sme niektorým, že kriudili, napríklad Richard Sulík, predpokladám, že niečo rieši s energetikou Ivan Korčok napríklad, keďže máme tak okolo trochu vojnu, tak asi tiež tej diplomácii niečo vykonáva. Ivan Či... Korčok je v, v rámci celej vlády trochu netypický prí, prípad, pretože on je profesionál, ktorý robí to robí kariérne celý život. Je to, je to jeho povolanie. Nie, nie, že teraz ho tam náhodou čúpli na nejaké ministerstvo, lebo on bol po a asi mysleli, že by to asi mohol robiť. Čiže on podľa mňa normálne, že funguje na plný výkon, len to je vo verejnom priestore relatívne najmenej viditeľná práca v tomto okamihu. Ale inak, ja som mal presne opačnú stratégiu, ja už keď som bol vo výpovedí, ja, ja viem, že je to perverzné a, a nezmyselné a že je to zbytočné míňanie energie, ale ja som si vždy hovoril, že chcem odísť tak, aby im bolo ľúto, že som odišiel. Čiže ja som vždy v tom čase, keď už som povedal, že menil redakciu a som odchádzal, tak vtedy som podával, že najväčší výkon. Ale to je, by som povedal naozaj, že skoro až do slova perverzia. Perverzia, ja viem, ako je to, lebo je to vlastne sadizmus svojho druhu, že, že odídem a vám ešte bude ľúto. A ja, ja som mimo jednej príležitosti nikdy neodchádzal v zlom, navyše. To musím povedať, že ja asi v zásade tiež nie. Čiže ani som nechcel umližovať tým redakciám alebo tým povolaniam, z ktorých som odchádzal, ale proste nejak, nejak, to už vnímaš inak, hej, že keď už to vlastne, akože ideš, už sa sústredíš aj mentálne na to nové pôsobisko a tak. Takže nechcel som týmto ani odkázať Men, do svojich bývalých. Menta rede. čo? Menta, mentál? <laughs> Toto je niečo ako duševne. No, Môžeme premostiť asi, asi venovali sme sa jedným slovom Richardovi Sulíkovi a jeho energetickej agende. A... Energetická agenda je momentálne zaujímavá, aj keď obávam sa, že u nás nie je až tak citlivo vnímaná. Ako to myslíš, mne sa zdá, že je dosť pomerne citlivo vnímaná. Nie je Richard... to a je teplo. Hey, ale... byť citlivo... Takto. Je samozrejme citlivo vnímaná medzi ľuďmi, ktorí toto naozaj sledujú s nejakými obavami z budúcnosti. Ja obávam sa, že nie je dominantne v populácii. Takto ja neviem, či chodia všetkým naraz vyučtovania za energie, alebo ako to funguje, ale mne napríklad počas minulého týždňa prišlo. Aha, ja som ho dostal už dávnejšie. Aha, čiže ja som si to vlastne teraz uvedomil, že akým spôsobom sa to pohlo a teda zistil som, že od nového roka vlastne mám o polovicu e, dražší plyn. E, mne to nerobí v rozpočte akože že takú strašnú pálku, aby, aby to nejakým výraznejším spôsobom ovplyvnilo kvalitu môjho života, ale viem, si predstaviť, že u mnohých ľudí to tak môže byť a teraz, keď im tie výpisy začnú chodiť a je dosť možné teda, že budúci rok, to vlastne od januára zase pôjde hore, takmer s istotou, že toto môže byť naozaj vážny politický problém a mne sa zdá, že to naozaj že sa tým ľudia zaoberajú, už aj teraz energetika, to máš aj ceny palív na pumpách a tak, čiže naozaj zdá sa mi, že je pomerne silné povedomie že Ukrajinci teda už by naozaj si to mali uvedomiť a nechať sa nechať si urobiť genocídu alebo sa nechať okupovať. Úplne som to nedomyslel, lebo veru, že bol som tento týždeň, som si nasadil spisovateľský klobúk na hlavu a šiel som do Prešova mudrovať na nejakú literárnu akciu. Šiel som svojim autom a keď som napumpoval, teda natankoval na pumpe na, na diálnici, že tak zvyknutý, no šalantne, že strečíš pištol, pustíš plno, však aj tak, no čo iné, plná aj ideš ďaleko. A potom som sa tak pozrel, že koľko budem platiť a aj som porozmýšľal, či nezavolám do svojej banky, či mi na to nedajú hypotéku, ale mal som ešte toľko v peňaženke na účte. A si trofil trojciferné číslo? Mne už sa podarilo, tuším. Nie, väčšinou, keď idem na dlhú cestu a mám to pod polovicou, tak idem dotankovať, lebo niekde akákoľvek zápcha, kolona, čokoľvek, aby si naozaj niekde nezostal vysieť bez paliva. Je to taká moja fóbia od živa, že nemám rád tie dojazdy na rezervu. Zase mám švagra, ktorý sa v tom vyžíva, že aká vzdialenosť sa dá úraziť na jedno natankovanie. A, a, vyžíval sa v tom už v čase, keď to nebol ekonomický faktor, čiže u ňo je to šport, že či dojdem na tú pumpu, alebo nemusím povedať, vždy došiel zatiaľ. Gratulujem Miloš a hlavne k tvojim pevným nervom. Ja som z tohto. Ale teda áno, to som si tak teraz neuvedomil, že veď tá cena benzínu nafty patrí do toho, ale Primárne momentálne je témou plyn, pretože tu máme odporúčanie Európskej komisie, aby teda v každej krajine ušetrili aspoň 15% spotreby. Na prvý pohľad to nevyzerá ako nejaké drsné číslo a nie som ja v energetike ani len, že dobre zorientovaný, to... nemôžeš byť dobre zorientovaný vo všetkom. Keď už nutne musím, tak zavolám bývalému kolegovi napríklad, ktorý sa v tom naozaj vyzná konzultujem ale 15% môže byť dosť veľa vzhľadom k tomu, že veľkú časť toho plynu spotrebovávajú rôzne priemyselné odvetvia na rôzne veci, o ktorých my ani úplne presne nevieme, že čo to je, že to naozaj nie je, že doma si varím polievku. Ja, ja nemám v byte plyn. No. Mňa ja to... ja sa to dotýka v cene kúrenia nejakým nepriamým spôsobom. Ja toto vnímam v dvoch rovinách. Jedna je tá, ktorú si pomenoval. To znamená, že čo to vlastne 15% znamená. Na Slovensku by to podľa mňa v zásade znamená. takto domácnosti sa to nikdy nedotkne, takmer nejako, nazdávam sa, možno že cenami a podobne, ale že nebudeš mať žiadnym spôsobom obmedzenú spotrebu. Týka sa to priemyslu a napríklad na Slovensku podľa najväčším alebo jedným z najväčších spotrebiteľov je duslo šare, lebo tam proste potrebuješ strašne veľa plynu, konkrétne pri výrobe hnojív, no tak by sme proste vyrábali že o 37% menej hnojív, ktoré sa... Drivá väčšina, predpokladám, vyváža, nič strašné by sa naozaj nestalo. Akože ten priemysel to samozrejme pocíti a ty to vlastne potom uvidíš aj v nejakých makročíslach, lebo ti to urobí, akože, ja neviem, keby to spravilo, že 4% HDP, no tak je to povedzme, že 250 miliónov eur, hej, že, že o nejako keby ekonomika príde. To ale, Čo ale... je to v porovnaní s tým, čo Igor Matovič rozdáva na pomoc rodinám? Okay, ja som to Bagateľ. chcel porovnať s tým, že, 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 porovnaj si to s tým, že, že niektoré krajiny sú naozaj bombardované a tak. Čiže nie je to až také strašné, lebo Richard Sulík sa nám snažil akože sugerovať, on používal slovo, že katastrofa, hej, že keby sme mali menej alebo žiadneho rúského plynu. No, je, to samozrejme nepríjemnosť, ale katastrofou by som to nenazýval. To je teda tá jedna rovina. A tá druhá, že sa tým zaoberá, že toto je zaujímavý samotný ten fakt, že sa tým zaoberá Európska komisia a že sa to teda stáva ako keby, že Európsko-únijnou témou spoločnou. Čo vytvára priestor potom na to, že či nebudeme chcieť prijať nejaké napríklad solidárne opatrenia, alebo vieme, že, že, ten plyn proste tečie kde kade a treba ti vypadne nejaká ruská rúra, ale cez nejakú inú rúru to pôjde, takže napríklad my môžeme solidárne nejakú časť, napríklad, že my keby sme obmedzili tú spotrebu o 15%, tak máme dosť plynu ešte pre niekoho iného, aby nemusel on to obmedziť o 20%, ale o tých 15. Čiže vidím. Dopracoval si sa tam, kam som sa chcel dopracovať, že svojím spôsobom to môže byť dobrá správa, že to začína organizovať Európska komisia. To znamená, že pravdepodobne má urobenú nejakú analýzu, má nejakú predstavu, že Európska únia ako celok, koľko bude potrebovať plynu a akým spôsobom by sa dal diverzifikovať ten, ten nákup plynu z iných zdrojov ako z Ruskej federácie. Lebo tam naozaj existuje dôvodná obava, že v zime Rusi jednoducho zatvoria kohutiky v rámci nejakého svojho boja alebo vedenia vojny. Očarujúci bol teda minister zahraničných vecí maďarský, ktorý šiel do Moskvy leštiť kľúčky, aby dohodol zvýšené objemy nákupu plynu správa sa naozaj ako ani ne ako dobrý spojenec Ruskej federácie, lebo keď niekto si môže vybrať takú cestu, že staví na to, že toto je výťazná horda, s ktorou chcem aj ja koristiť spoločne v Európe, ale on ono toto už vyzeralo ako taký ten ponížený vázal, ktorý, ktorý, tam prišiel nie preto, aby on tam dohadoval nejaké ceny plynu, ale aby ho naozaj mohli ukazovať tí Rusi, že pozrite sa, tu je zlatý náš malý, potľapkáme ho po pleci. V zásade mu oni nič nesľúbili, to je na tom najkrajšie. On v prvej fáze zatiaľ nič nevyrokoval. Toto, čo spomínaš, my sedí k tomu, čo som chcel povedať, že paradoxne tentoraz ty si videl ten pohár plnoplný, tam kde ja ho vidím poloprázdny, v tom momente, keď si rozprával, že je pozitívne, že sa tým zaoberá Európska komisia, že to vníma ako európsky problém čo ja s tebou súhlasím, že je to správne, akurát už tam vidím proste potenciál na konflikty. Lebo viem si predstaviť, že napríklad Richard Sulík, a za tomu patrí ako keby uznanie, že, že, máme že dobre naplnené tie zásobníky a máme plynu a habakuk, a že teraz by došla nejaká situácia, že kedy by sme trochu solidárne napríklad, že utlmíme trochu to duslo, lebo to naozaj nie je akože ťažiskové zariadenie, ktoré, ktoré musí vždy fungovať, aby sme niekomu inému poskytli nejakú čas plynu. No a viem si predstaviť, teda, čo by na to Richard Sulik akože povedal. On má síce slovo solidarita v názve strany, ale v podstate no to je, je to, to ako keby že varovanie, že, že, že toto slovo proste nerozprávajte. Teda hlavne nie je tak, aby, aby sa mňa malo týkať v zmysle, že, že ja o niečo prídem. Čiže tu, tu vidím problém a vlastne ten CR to v Moskve to, to tiež uh, ilustruje, že... Ja si tiež nemyslím, teda aj v prípade Maďarska si nemyslím, že by sa hrnulo solidárne sa deliť o svoj o svoj plyn, ktorý si išli takto pokorne vyžiadať. Ináč to bolo naozaj že dosť nechutné. Že... To bolo také, že išli si ho vyžobrať, sa tomu hovorí. Ale Lebo ešte, že vydránkať je dobré slovo. Dránkať je, je krásne slovo, ale že konkrétne ešte k Lavrovovi, z toho mi musím povedať, že keď som videl tie fotografie, tak mi z toho bolo aj, aj fyzicky je, nevolný. Je to jeho partner, je to minister zahraničných vecí. Hej, ale tak tam proste, že nejdeš. Ale proste... No isté, že tam nejdeš, ani podľa mňa mu ani netelefonuješ, pokiaľ máš nejakú seba Presne, ja tomu rozumiem, že v nejakom môže nastať situácia, kedy technicky sa proste treba rozprávať. Však za to sú tí profesionálni no, politici ešte platení. Pred, ešte pred rokom by som bol povedal, že prečo by tam nešiel, sú to spojenci. Ale dnes je mi jasné, že ako by tam mohol neísť. Je to jeho poskok. No, čiže dospeli sme k tomu, že, že tu nám vidím ďalší potenciálny európsky problém, kedy sa budeme prekárať kto komu berie aký plyn. A no bude to... Takto Európa sa nakoniec nejako dohodne, akurát mám zase obavy, ako my v tomto celom budeme vyzerať. Keď, nedaj Boh, od nás budú niečo chcieť, to, tohto sa Herculík k tomu bude mať čo povedať. A ja, pretože to je, to je múdrosť našich dedov, ktorá sa odovzdáva ústnym podaním z generácie na generáciu. To sú naše príslovia a porekadlá. A my predsa vieme, že keď dávajú ber, keď bijú, utekaj. My sa A ešte na, úplne najlepšie je to, že cudzie vezmeme, svoje nedáme. Ono zvyknuto hovorí, že cudzie nechceme, svoje nedáme, ale v skutočnosti je to teda tak, že cudzie vezmeme, svoje nedáme, ale my si vďačne vezmeme, keď nám dávajú. Jednak rozmýšľam, že trošku odbočím, že Rómom, ako, ako tým hlavne tým vyhradeným komunitám v osadách vyčítajú, že sú neprispôsobiví a my sú podľa ultra prispôsobili, oni dokonca prevzali naše úplne že základné stratégie prežitia. Lebo čo, čo vykrikujú? Že oni z toho systému celkového iba berú a nič do neho nevracajú. A my sa presne takto správame v rámci Európskej únie, že dobre, čo musíme zaplatiť, že sa nedá inak, príde exekutóriu, zaplatíme. Ale v podstate my sa tak snažíme trochu, že parazitovať v tej Európskej únii. Že... No, my to myslím, hovoríme, že, <ský> že pošlite nám štrukturálne fondy a nič od nás nechcíte a, a všetky ostatné fondy a fond obnovy. A, a, a nakoniec ani to si nedokážeme zobrať, čo nám núkajú. To je na tom ešte druhé. No takže my in sme ešte, my ešte ten neúplne života schopný parazit, že on sa zavrta do toho tela, pricucne sa. Ale vieš, že, že komár, že preto ťa to svrbí, lebo on tam vypustí tú tekutinu, aby sa ti nezražala krv, aby sa mu neobchal sosák. No my, my sme aj na toto blbí. My tam nič nevypustíme, či nám sa ten sosák nakoniec úpchá. Čiže sme tam zavrtaní, robíme tomu organizmu zlé, ale nevieme ho ani poriadne výsať. E, fú, to bude zase to, že čo toto ja tu hovorím o Slovensku, ale reálne vieš toto čo? je náš model správania a poďme toto v... Európska komisia vie, že to príde hlavne zo strany nových štátov, že sa začnú hádzať o zem, že ale to je náš plyn, a my ho veľmi potrebujeme. E, je ale dobre, že už teraz vlete na to mysli, akým je. Lebo rozumiem, u nás, keď je teplo, tak politici si povedia, že to počka do septembra. Ale v tej Európskej komisii, je, v Bruseli sú podľa mňa také isté horúčavy, ako všade inde v Európe, ale tam už špekulujú nad tým, že čo bude v zime, keď bude Víde, zima. to sú oni špekulanti, to je, to je vyložené neslovenský prístup. Oni, oni riešia problémy, ktoré ich vlastne ešte, ešte nie sú. No a, a budú až niekedy, no bohvie, či až nie o štvrť roka, alebo no, o pol dokonca. A navyše vieme, že problém, ktorý sa do pol roka nevyrieši ne sám ne? od seba, nebol hodný riešenia. Výborne, ja si myslím, že, že všetko dôležité už sme povedali, lebo opäť u, u, sme sa nedostali poprvé k medveďom a po druhé za Ja tu ešte mám jednu vec, Čo ktorú ty máš, ja musím spomenúť a to je skvelá správa. Igor Matovič, tak to, to, sú, to sú vlastne dve dobré správy. Blahoželáme Borisovi Kolárovi k 12. dieťaťu. Vážne, to je... To sa pátri. Je to, je to udalosť. Je to človek udalosť. ma vôbec nezaujíma, takže nemám mu prečo gratulovať. Rodí sa množstvo detí. Ale dobre, ty, ak pre teba Cipra, je to nejak... ty, ty, ty si ešte menej citlivý ako ja. E, mňa to dojalo. 12. dieťa zo 6. z desiatich, či z 11. žien. Už si to presne nepamätám. Kolegovia v novom čase to majú presne zmapované, zrátané. E, asi 10, pretože s dvomi má až po dve. To je, je, je to vždy dobrá správa. Je, je to nový občan budúci. Čo ma na tom potešilo, bolo to, že Igor Matovič túto uznávam, že bulvárnu spoločensky neúplne závažnú udalosť, reflektoval na svojom Facebooku spôsobom, ktorý hovorí o tom, že ako minister financií objavil jednu z naozaj dôležitých tém a to je udržateľnosť dôchodkového systému. Lebo on v podstate povedal, že tento jeho koaličný partner, dobre, biológia asi nikdy nebola jeho silná stránka, že vlastnými rukami rieši jeden z najzávažnejších problémov Slovenska. A ono to je naozaj závažný problém, lebo Dôchodkový systém stojí a pada na demografii, na vývoji populácie. To sa dá veľmi presne matematicky zrátať, prognozovať. Ja som si hovoril s človekom, ktorý bol práve síce v Česku, ale mal na starosti reformu dôchodkového systému. A on mi už vtedy tak veľmi cynicky pri nejakom pive v Pražskej pivárničke povedal, že demografia je zo všetkých faktorov, ktoré na to nejakým spôsobom vplývajú, poprvé, že dominantný po druhé najlepšie prognozovateľný a ľudia po tretie zabudni na to, že ty ešte niekedy budeš mať dôchodok. Matematika nepustí, nevychádza to. A Igor Matovič toto začína reflektovať ako problém. Už mu len niekto musí vysvetliť, že to, to číslo, ktoré hovorí o tom, že či populácia rastie alebo klesá, sa nemerá počtom detí muža, ale počtom detí ženy. Momentálne to vychádza, myslím, na 1,2 dieťaťa jednej matky Borisa, dieťaťa Borisa Kolára, čo nestačí. Bude sa musieť predseda parlamentu snažiť oveľa viac, kým mu bude môcť naozaj gratulovať k tomu, že rieši tento problém, ale stále a napokon dobre, my mu gratulovať nemusím, ale oni sú kolegovia, sú to najbližší koaliční partneri, ktorí si aj ľudsky najviac rozumejú, sú si mentálne najbližšie. Sice Igor Matovič uh, už aj vzhľadom na svoj vek uh, nemohol stať s Borisom Kovárom pred Tuzexom a venovať sa zmenárenskej činnosti, ale ja si myslím, že oni, oni, oni si ľudsky musia byť naozaj dosť blízki, tí dvaja. No, ja mám k tomuto len pár slov. ako vieš, mne je táto téma vyloženie cudzia, až odporná. Naozaj to považujem za... Veď nech si každý... Vždyť, čo, tom, ty máš dieťa, nie ja... Myslím to zaoberať sa tým, kto má, s kým, koľko detí. Je to podľa mňa... To proste, to ja, mňa prí, to nezaujíma dobré, inak ako, ako keď sa budeme rozprávať o demografii. No a Le potom, že táto tvoja výhrada podľa mňa, že... Ja tomu rozumiem, že to má byť žart, ale aj Igor Matovič to samozrejme myslel ako žart to poprvé a po druhé... No aj keď sa budeme to na chvíľu brať akože že technicky vážne, aj túto argumentáciu, že do akej miery Boris Kolár rieši demografický problém Slovenska, no tak ako keby, že každé dieťa navyše je nejakým spôsobom, že prispieva, síce veľmi málo, ale vždy prispieva k nejakým ale spôsobom. Ale fakt sa to ráta na ženy. Ja viem, že sa to ráta na ženy, ale veď aj tej žene akože pribudlo dieťa. Lebo môže by, mohlo by byť aj také spoločenské usporiadanie, že my by sme boli ako trúdy vo čelom spoločnosti, že my dvaja by sme neboli samozrejme, lebo to by sa vyberali úplne iné typy jedincov, ktoré by boli mocnejšie, krajšie, vyššie, ako sme my dvaja. A naozaj jeden muž by mohol byť otcom, že celých veľkých uh, obcí, by som povedala, priam miest a hypoteticky aj národov. Uh, my nie sme naozaj dôležití v tomto procese. Dôležité je, koľko detí sa rodí našim ženám a rodí sa ich stále menej. To je to veľmi zložitý problém a nikto nepozná nejaké konkrétne riešenie. Vieme, že tieto podpory rodín a prorodinné politiky na to nevplývajú nijak pozitívne, nemajú merateľný efekt. Majú umerateľný, ale nie veľmi zaujímavý. Ja, ja by som bol rád, keby sa minister financí venoval tejto téme nielen s osobným záujmom, ale aj s istou odbornosťou. Išlo mi skôr o to. OK. E, vidíš, ešte som mal k tomu jednu ako keby že odbornú poznámku. Ja, ja viem, že je to otravné, ale, ale neodpustím si to, lebo ľudia, tak ako ty eh, radi rozprávajú teda, že ja už žiaden dôchodok mať nebudem a teda, že, že ten dôchodkový systém skolabuje. Ja si myslím, že dôchodkový systém v zásade neskolabuje nikdy, kým sa pohybujeme akože v nejakých normálnych číslach. To znamená, že keď sa neprestanú rodiť deti zo dňa na deň, že by to spadlo na nul. Zmení sa spôsob, v akej výške, kedy a ako dlho ho budeš dostávať. Hovorí sa tomu, že miera náhrady a podobne. Hej, to znamená, že keď ti tvoj kamarát hovoril, že zabudni na to, že budeš mať nejaký dôchodok... Ale on tak... nepovedal, že skolabuje. On povedal, že nebude a to je... No. Ja hovorím, že budeš mať dôchodok. Som si tým, že úplne istý. Každý občan, ktorý dnes žije na Slovensku, sa dožije štátneho dôchodku. Pozor, Veľká otázka je, ja v akej výške istý, a v akom veku. To dieťa, ktoré sa teraz narodilo Borisovi Kolárovi, ho bude mať? Čiže nie každý občan, ktorý žije na Slovensku? Oh, Schválne viem, čo som povedal a viem, prečo som to povedal. Som si tým istý. Uh, ide o to, že systém, dôchodkový systém, ako ho poznáme, je pomerne mladý koncept. To nikdy predtým nebolo. Musel si sa sám nejakým spôsobom zabezpečiť a preto aj rodiny mali obrovský význam, lebo už keď si bol starý a bezúby a roztrasený a nevedel si sa o seba postarať, tak sa o teba postarala nejaká tvoja rodina, komunita. Čo Aspoň tú misku z si dostal. Ak začne byť záťaž pre pracujúcu populáciu na tú zostarnutú populáciu, ktorá už nepracuje extrémna, tak sa môže veľmi ľahko stať, že v takomto normálnom bežnom politickom procese normálne ten dôchodkový systém postupne odstránia. Respektíve, že, že tá penzia bude, ti nebude stačiť naozaj ani na to, aby si zaplatil nájom za garzónku v paneláku. To pripúšťam, len hovorím, že nejaký dôchodokmer Čiže on, on neskolabuje. On, ja si myslím, a to práve aj po rozhovoroch s takýmito ľuďmi, že on skôr tak nejak vyšumí do stratená a že v najlepšom prípade ľudia budú mať čas, že tak ako budú týmto žiť, že sa naučia, že naozaj musím sa o seba postarať, sám musím sa opred zabezpečiť, alebo musím aspoň tie svoje deti vychovať tak, aby ma nevykopli na ulicu, keď, už, keď im už nebudem na nič. Bude to nejaká kombinácia všemožných ako keby riešení. Jedno z nich bude presne, že, že ľudia budú ako keby aj po dosiahnutí dôchodkového veku dobrovoľne e, dlhšie pracovať. Ale ešte sa môže aj za Asimov ukázať ako veľký vizionár, že po dosiahnutí istého veku ich e, veľmi pohodlným, príjemným a láskavým spôsobom úspíme. Čo ty si nedávno čítal? Koniec väčšnosti? Aspoň myslím, že to bol koniec väčšnosti. Dávno... Alebo Okrúhliak na oblohe. Okrúhliak na... na oblohe čítal som ho veľmi, veľmi dávno a útkvel mi v hlave. Je, je to inak pomerne oblúbená téma z sci-fi autorov? toto to teda, že čo robiť už s tými neproduktívnymi Bola to teda aj oblúbená téma nemeckého nacizmu napríklad. Čiže ja, ja, sa obávam, že práve aj tieto bigotné kresťanské prúdy, ktoré veľmi síce hovoria o tom, že rodina prorodinia, ale že čo si oni vlastne predstavujú pod tou rodinou a že či by im neboli blízke také tie riešenia jedného dňa, že, že všetci sa hrozne ľúbime, ale veď on potom aj tak pôjde do neba, jeho nesmrteľná duša a keď ten človek je už iba na príťaž celej spoločnosti, síce oni sa bránia, že eutanázii z tvojej vlastnej vôle, alebo to je fuj. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Lebo zase pálenie kacírov bolo OK, samovražda nebola OK, sú veľké takéto, ale to je asi debata pre mňa, pre tých... nás. Ja, ja len teda, že ja mám fóbiu z týchto všelijakých fašistických smerov, lebo oni nakoniec oni zvyknú dospeť do toho, že zbytočný človek nemá čo byť. To by mohla byť aj pekná posledná veta nášho podcastu. Myslíš si, že to, je tá, že to je ten pozitívny odkaz do budúceho piatku? Vieš čo, ten som si vlastne nechal ja, podľa mňa. A, a trochu to aj súvisí s tým, o čom sme sa rozprávali. Ty, ja, ja viem, že sa tomu nevenuješ. Medvede budeme musieť odložiť až na budúce. Dneska to zase nestíhame, Už nás za chvíľku prídu vyhodiť a ja musím ísť predsa na rezeň. Ale existuje taká činnosť, volá sa to, že futbal. A, a teraz v lete sa hrajú predkolá futbalových pohárov. Nebudem ťa tým zaťažovať nejako podrobne, ale teda... Toto je horšie ako volebný systém v obecných voľbách pre mňa. A existuje taký klub, že Slovan Bratislava a jemu vyžrebovali Ferenc Vároš Budapešť, to je maďarský futbalový klub. No a tam ten Slovan hral cez týždeň v stredu a predstav si, my sme, alebo Slovan, ten Ferenc Vároš porazil dokonca 2-1. A, a fanúšikovia ako skončili? myslíš slovanisticky? Myslím, že že žiadne veľké bitky neboli, ale že iba futbalisti bojovali normálne, že na ihrisku. V zásade áno, a tí maďarskí sa Máďarskí... prejavili presne tak, ako by si si predstavoval, to znamená s všetkou odpornou mierou šovinizmu a nenávisti, akú len vedia prejaviť voči Slovákom. Čiže musím povedať, že aj ja, ktorý sa nepovažujem teda kto vie ako za nacionalistu, a teda tým menej, že by som to prenášal ja do športu. A takú nejakú fotku niečo, nie že ukradnutá zem a lands, uh, stolen symbols, no history, fuck Slovakia. Hej, to, tak, takýto transparent tam bol. Čiže, keď si toto všetko dám dohromady, tak sa mi veľmi páčilo, že ten Slovan vyhral a v stredu pôjdem na, na Slovan, lebo to, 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 to sa hrá na dva zápasy. Toto to, to je takmer oficiálna politická doktrína Budapešti, čiže toto nemá prečo urážať, to je legitimný politický cieľ Maďarskej ríše, to je Svetej ríše Maďarskej, tak... No. A preto ma tak potešilo, že to dopadlo, ako to dopadlo a dúfam teda, že v stredu ten Ferencváruš Slovan vyklepne aj doma. A ty tam pôjdeš osobne? Ja tam že... pôjdem dokonca osobne. Už mám aj lístok, keďže ja som bol aj na predchádzajúcom kole. Ťažko sa totiž zháňajú lístky a Slovan to nechce predávať hocikomu, lebo zase by si to proste nakúpili Maďari ako pred 30 rokmi a, a, a byli by tam Slovákov po hlavách. Ale keďže ja som bol už na predchádzajúcom kole, tak som sa... pod je zjužo Veď my vieme, že toto sú normálne, legitímne problémy. Že Rusi tam majú problémy. Zadu tam prišli nejakí ľudia, začali sebe hovoriť, že my sme Ukrajinci. A teraz ako nie je iného riešenia, ako že ich treba normálne vyhúbiť, aby si Rusi zabrali späť to svoje územie, ktoré si už raz pracne zabrali a zaplatili zaň krvou. No a v tento istý problém majú aj Maďari zo Slovák. My tu proste tu vznikli z ničoho nejakí Slováci, ktorí sebe začali tvrdiť, že oni existujú. A raz už tí chudáci Maďari, keď, keď tu prvýkrát prišli, už akože umierali v tých bojoch, keď to tu zaberali a teraz to budú musieť znova vyriešiť. To, Árpád, to, to to boli nie? sme pri pozitívnej správe a ty si zase zašiel tam, kde zvyčajne. Ja už by som to v tejto chvíli utial v tom smysle, že sa tešíme z pekného úspechu slovenského futbalu. Však. Áno, a, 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 teším sa z pekného úspechu slovenského f, f, športu. No vidíš. Nelaz ne, ne mi to slovo zhuby, ospravedlňujem sa. Ne, neviem, neviem sa z toho tešiť, ale veľmi sa teším, že sa z toho teší Peter a tešíme sa aj na vás, na našich divákov a poslucháčov, pokiaľ ste ešte ochotní počúvať naše mudrovanie pri miešaní kávy. Budúci piatok bude, hádam, zase piatok a my tu budeme zase. Dovidenia, do počutia. Dovidenia, do počutia. Ja budem opäť ako na ihlách.